Vďaka Kaša Boj sa stalo skoro pravidlom, že vás informujeme o dianí na košickej výtvarnej scéne. Pretože sa nám košická udierka na moment odmočala, prišli sme Košice prelustrovať osobne. Ako prvú sme navštívili Fakultu umení Technickej univerzity, kde práve prebiehala prehliadka študentských výtvorov spáchaných v zimnom semestri. Hej! Ja som už predtým pracoval s poháňaním videa a poháňal som video bicyklom a nejakými rôznymi inými prostriedkami, ale teraz som sa rozhodol, že vyskúšam niečo oveľa jednoduchšie a technicky možno, že ešte menej náročnejšie a navyše človek sa nemusí ničoho ani dotknúť. Stačí proste zakričať a fičíme dopredu. Každý predsa v mestskej hromadnej doprave chce ísť čo najrychlejšie dopredu, ale tu má, keď niekto chce ísť dopredu, tak musí niečo pre to spraviť, musí kričať, musí dávať zo seba. Je to flashová aplikácia, neviem, nejakých 300 riadkov kódu a programovanie kruté, ale zase nie také kruté. Je to taký vzorec, ktorý to celé prepočítava, aby to fungovalo tak, ako má. Si myslím, že človek je taký, aké je to dielo, ktoré na ňu pôsobí, aké je to dielo mŕtve, ako povedal Don Ritter, že neinteraktívne umenie je mŕtve, tak aj ten človek je taký pasívny. A tu aj človek môže do toho vstúpiť. To sa mi na tom páči. Hej! Ešte tam je taká vec, že keby sme boli určité časové obdobie ticho, tak sa ozve hlásenie, na ktorej zastávke sme z Vibrátu. V podstate študenti vždy na začiatku semestra majú zadané nejaké témy, či je to prváci majú takú klasickú tému, že autobiografia a vyššie ročníky, kontinuita, diskontinuita, pohyb po línii, ale v podstate tá téma je iba pomocným nejakou páričkou pri určení si toho, tej vlastnej koncepcie. A častokrát sa stáva, a je to aj také očakávané pravidlo, že úplne ujdu od tých prvých konceptov a zablúdia niekde do nejakých neznámych vôd. My máme v prvom ročníku troch, v druhom ročníku, ak sa nemýlim, opäť troch a v treťom sú štyria. A v podstate ťažko povedať, že kto nejako vyniká, alebo kto im mohol byť nejakým favoritom alebo nejakým ťahuňom ročníka. V podstate fakt fungujeme krátko a je to veľmi ťažko určiť. A určite ten tretí ročník, taký aký celý je, tak tam sú strašne vyrovnaní. A v tom dobrom slova zmysle. Každý si už pomaličky hľadá tú vlastnú cestu, či je to Kubo Pišek s električkou, ktorý viac inklinuje k tým interaktívnym veciam, takisto Bea Kolbašovská, takisto si našla svoju polohu v nejakom tom jej svete, pracuje s tou banalitou, trošku inklinuje k tomu popiku, alebo Richard Kita, ten viac k poézii a snaží sa prepájať tieto polohy. Thank you.
Tak ja som bol v fotografickom ateliéri tento rok. Mali sme tú tému, že akt. Takže som sa snažil trošku tu posunúť ďalej. Väčšom robíme také inštalácie, sem tam je interaktívne. Pokúsil som sa skontaktovať s internetového prostredia ľudí a pozvať sa na ich nafotiť a trošku znázorniť tie závislosti, ako sú v tom. V podstate nie je to len o internete, je to všeobecne o závislosti, ako sa do toho dostane človek a potom už nie je to von cesty, takže tie bublinky aj toto symbolizujú. Tak to sú sekvenčné fotky, v podstate to ani nebolo video, boli fotky a potom boli za radom v podstate dané tie sekvencie a vzniknala tá animácia. Takže vlastne téma bola abstrakcia a ja som to poňala tak, že som si prečítala definíciu, ako zaujímalo ma to hlbšie, že čo vlastne tá abstrakcia má byť. A bolo to poňaté vlastne v nejakom slovníku, že abstrakcia je vlastne výpoveď, neskutočná výpoveď, hej, že proste nezaujímavé.